Dobrý deň. Volám sa Zuzana Budínská a v rámci tejto videovizitky by som sa vám rada v stručnosti predstavila. V súčasnosti sa v rámci samostatnej zárobkovej činnosti venujem prekladom z angličtiny do slovenčiny. V minulosti som pracovala ako projektová manažérka prekladateľskej spoločnosti, kde som mala na starosti komunikáciu s klientmi a zabezpečovanie procesu prekladov. Tu som pracovala aj s rôznymi prekladateľskými nástrojmi. Dnes pri práci využívam aj umelú inteligenciu. Bohaté skúsenosti mám najmä z oblasti korektúr novinových článkov a iných materiálov, o ktorých sa viac dozviete v priloženom životopise. Okrem toho mám na konte takmer 20 prekladov z angličtiny do slovenčiny pre viaceré slovenské vydavateľstvá, ktoré taktiež uvádzam v životopise. Slovenský a anglický jazyk využívam takmer denne, v podstate od strednej školy, vďaka čomu oba ovládam na vysokej úrovni. Som si istá, že by to mohla byť hlavná výhoda, ktorú by som mohla zužitkovať aj na pozícii, o ktorú sa uchádzam vo vašej spoločnosti. Nakoniec by som rada zdôraznila, že sa považujem za zodpovedného, spoľahlivého a pokojného človeka so záujmom o nové informácie, vďaka čomu mám dobrý prehľad o dianí doma a vo svete vrátane športu. Ďakujem, že ste venovali pozornosť mojej videovizitke a budem sa tešiť na vašu spätnú väzbu.